Prednedávnom sa v istom slovenskom denníku objavil článok obsahujúci informácie, že voda dodávaná vodárenskými spoločnosťami na Slovensku je zväčša mäkká s nízkym obsahom minerálov, čo z dlhodobého hľadiska neprospieva nášmu zdraviu. Je pochopiteľné, že takýto článok môže vyvolať u verejnosti znepokojenie, no v prvom rade je potrebné zdôrazniť, že tak ako už niekoľkokrát v minulosti, aj v tomto prípade išlo o reklamný článok, platený jednou zo spoločností vyrábajúcich minerálnu vodu. Slovensko sa môže pochváliť jednými z najkvalitnejších vodných zdrojov v Európe. Ako zdroje pitnej vody sú využívané podzemné zdroje, ale aj niektoré povrchové s vysokou kvalitou. Takáto pitná voda je nenahraditeľnou zložkou pitného režimu a najdôležitejšou súčasťou potravinového reťazca. Odborníci na zdravú výživu, rovnako ako aj zdravotníci, odporúčajú práve pitnú vodu ako kvalitný nápoj na každodennú neobmedzenú konzumáciu. Zdôrazňujú, že pitná voda svojím zložením a najmä vyváženým pomerom vápnika, horčíka i ďalších minerálnych látok je nielen vhodná, ale priam prospešná pre naše zdravie, preto by mala byť základom pitného režimu každého človeka. Napriek tomu, že najzdravším a najekologickejším nápojom je pitná voda z vodovodu, mnohí Slováci siahajú aj po minerálkach. Tie však môžu správny pitný režim len doplňať, rozhodne nie byť jeho hlavnou zložkou. Hlavne pri tých s vyšším obsahom minerálnych látok treba byť opatrný. Obzvlášť veľkú opatrnosť pri výbere a dávkovaní minerálnych vôd so zvýšenou mineralizáciou je potrebné zachovať v detskom veku, ale aj u dospelých s ochoreniami obličiek a srdca. Navyše netreba zabúdať, že na pitie balených vôd z obchodu, napriek spätnému výkupu plastových obalov, naďalej kruto dopláca príroda. A nad tým by sme rozhodne nemali zatvárať oči.